Vítejte u dalšího dílu podcastu Zlín Lions. Dneska to bude pořádná jízda. Představíme vám novou tvář ve vedení klubu. Je to člověk, který má na starosti náš mužský A tým jako manažer. Zároveň trénuje starší žáky. No a kdybyste si mysleli, že to tím končí, tak rozhodně ne. Ještě k tomu všemu hraje za muže. No a aby toho nebylo málo, tak má samozřejmě svoje civilní povolání. Dnešním hostem je Dan Pankuch, florbalový multitasker a čerstvá slovenská posila lvýho týmu. Dané, ahoj. Ahoj. Tak začneme zlehka. Kdo je vlastně Dan Pankuch? Jak by ses představil někomu, kdo tě vůbec nezná? Asi poviem to tak, že ako sa líši možno od ostatných hosťoch v tomto podcaste, je, že som zo Slovenska, mám 28 rokov a som tu asi nejaké 3 roky a som vášnivý športovec a asi by som povedal, že akčný človek a to je také asi možno najviac, čo ma vystihuje a tak v jednoduchosti je krása. A teda týmto by som to uzavrel. Dobře, díky. No a jak ses vlastně dostal k florbalu? Byla to láska na první střelu nebo náhoda? Jedna veľká náhoda životná, ktorá mi asi zmenila život a som za ňu veľmi vďačný. To je téma, ktorá je mi fakt ako srdcu blízka, kedy vlastne brat dostal ponuku trénovať extraligový tím florbalový a ja som mu mal tedy pomáhať ako asistent skrz toho, že on bol zranený po svojej tej hokejovej kariére a všetci si mysleli, že tam budem nejaký asistent, ktorý bude len nosiť klobúčiky a kužely a rozhadzovať myčky. Tak hneď po prvom tréningu, keď som si s nimi zahral, mi povedali, tak ty v sobotu hraješ, za mňa extraligový zápas a odtedy som u florbalu, takže nejakých 8 rokov je tomu, čo sa venujem florbalu už na tej, dajme tomu, vyššej úrovni. A vďačím tomu samozrejme svojmu bratovi, ktorý to tedy trénoval. Nemal som nič protekčné, nikdy, celý život od neho, ale vďačím mu za to, že aj on je ten, ktorý mi zmenil život a asi druhý taký človek, ktorý ma tomu tak najviac priviedol, bol Vlado Pažín a celý klub FBC Mikuláš Prešov. Takže im tak asi ďakujem a tam sa zrodila tá florbalová cesta, ktorá doviedla až ma do Zlína. To je vlastně další otázka. Co tě vlastně přivedlo do Zlína a co tě přivedlo konkrétně do Zlín Lions, do našeho klubu? To je ďalšia taká veľká náhoda, ktorá sa stala, keď som bol na vysokej škole v Košiciach na Technickej univerzite a chcel som ísť na Erasmus a chcel som byť v Zlíne a chcel som byť v Berlíne a skončil som v Zlíne. Hej. Takže pre nejaký počet určitých študentov v Berlíne som musel už na ten Erasmus ísť a dostali jediné voľné miesta v Česku a tým pádom som si vybral Zlín a som tu úplne náhodne. A k tomu klubu, jak ses dostal, bylo to rovnou, že teda si ve Zlíně, tak se zdíval, jestli tady je florbalový klub a oslovil z nás, nebo to bylo nějak jinak? Bolo to tak, že som si vyberal medzi dvoma klubmi a vlastne pozrel som si webové stránky a videl som tam tých zakladateľov, jak je Matej Koňažík, Honza Krkoška, Jarda Vaněk, ktorí tam mali strašne pekné veci napísané k vízii, k tomu, kam sa ju smerovať klub, kam celkovo ten klub smeruje, ako sa vyvíja, koľko má tých mládežníckych kategórií a strašne mi to bolo mne blízko, že kde by som sa chcel možno uberať, i keď možno na kratší čas, tak preto som si vybral Zlín Lions a myslím si, že nemôžem ľutovať. Dobře. No tak teď vážně, jak vypadá tvůj den, když máš svou práci, do toho stíháš být manažer klubu, trenér, hráč, dá se to jako zvládnout, nebo už zrezignovali na spánek? No, dá sa to zvládnuť, samozrejme človek si uprie iné veci, ale
keď ho to baví, tak nehľadá nejaké výmluvy, nejaké veci, ako to sa nedá spraviť, ako to neudelať, ale ako to udelať. A niekedy je to náročné, ale ženie ma dopredu tá energia ľudí v klube, či už sú to tie decka, či ostatní tréneri, či hráči váčku, či vedenie klubu a samozrejme tá celá komunita rodičov. Tak je to také radostné, keď sa niečo podarí a prináša to radosť celému klubu. No a když výjimečně teda nejsi v práci nebo někde na hale, když si někde mimo florbal, tak co děláš? Co tě baví? No, ako som už spomenul na začiatku, tak som samozrejme športovec, tak nevenujem sa len florbalu, ale zároveň ma baví veľmi cyklistika a baví ma beh, takže venujem sa vo väčšej časti tomu. Ak je zimná sezóna, tak delám ešte inštruktora lyžovania. Hrajem zároveň aj tú Zlínsku amatérskú hokejovú ligu, takže sú tu aj iné športy, ale zároveň, čo je moje vlastne civilné zamestnanie, je konstruktér, teda nejaký vývoj, navrhovanie súčiastiek, konstrukcií a podobne, tak to je jedna z ďalších vecí, ktoré ma naplňajú v tom mojom, dajme tomu, 26-hodinovom dni, kedy stávam o 2 hodiny skôr, aby som stihol to všetko postíhať. No, nedokážu si to představit. Dobrá. No a teď už pojďme do toho florbalového masa. Synově ve vedení klubu. Ano. Jaká je tvoje vize pro Zlín Lions? Kam to chceme dotáhnout? Tak moja vize a zároveň celého vedenia je taká, že v krátkodobom slede chceme postúpiť do prvej ligy. Ideálne už túto sezónu. Myslím si, že ten káder je poskladaný skvelo. Je za tým samozrejme viac ľudí, nie len ja. Či je to vedenie, či sú to partneri, ktorí nám ohromne pomáhajú. Zároveň rodičia, ktorí sú do toho tak stiahnutí, že nám chcú so všetkým pomáhať. A to je skvelé, keď sa nájde takáto komunita, skupina ľudí, ktorá ťahá za jeden povraz. A dlhodobé ciele sú samozrejme Superliga a výchova tej mládeže, lebo moje heslo a celkovo v klube je, my hráčov nekupujeme, ale vychovávame. A to je za mňa najdôležitejšie, ak my si týchto hráčov budeme píplať 10 rokov a potom naskočia, tak nás to zahraje viac zo srdiečka, ako keď si tu nakúpime nejakých žoldnierov, ktorí nám budú hrať tú Superligu. Takže to sú také najväčšie ciele, které máme. No, tak musím říct, že jsou to nemalé cíle, ať už se to týká toho příštího roku, nebo i v tom horizontu těch, já nevím, 3-5 let, kdy, jestli to chápu správně, byste opravdu chtěli postoupit až do Superligy. Ano. To by byla paráda. Pro Zlín určitě skvělá zpráva. Tak přeju, ať se nám to podaří. No a samozřejmě ty jsi i trenérem těch starších žáků, což jsou jakoby mladší děti. Tak co tě baví na práci s mládeží a jaké máš cíle tady s touto kategorií, s tímto týmem? Dostal som sa tiež v tejto kategórii tiež nejakou náhodou, kedy sa tam hľadal tréner, kto to bude delať, a to už bolo vlastne pred 2,5 rokom, pred 2 rokmi do mladších žiakov, a vlastne ja som tú stejnú kategóriu, ten istý ročník trénoval v Prešove, takže už som s tým mal skúsenosti, keďže som predtým aj už delám trenéra asi nejakých 9 rokov, či už na hokeji alebo na florbale, a vlastne čo ma najviac baví jednak či na tom ročníku alebo práve v mladších, starších žiakoch je to, že je tam vidieť ten najväčší progres, vidieť tam tú radosť, vidieť tie emócie, byť ten sprievodca na ich ceste, či už florbalovou kariérou alebo životnou, lebo tam sa v tej kategórii alebo v
tom veku od tých 12 do 15-16 rokov tvoria osobnosti a je to extrémne vidieť, ako z roka na rok rastú či ich florbalové dovednosti, alebo tie ľudské. Takže toto je také pre mňa najväčší taký zážitok, pri ktorom som rád, že môžem byť. Děkuji za krásnou odpověď. No a teď se přesunu trochu zase ke klubu. Chystá teďka klub nějaké nové akce, ať už jsou to nábory, kempy, nějaká možná větší spolupráce s veřejností nebo rozšíření kategorií? Určite áno. Vlastne teraz po dlhšom čase sa nám podarilo znova otvoriť v kategóriách starší žiaci dva týmy, ktoré budú hrať vlastne vyššiu ligu, Jihomoravskú Zlínsku, ktorá sa hrala aj minulý rok, ale zároveň, aby sme podporili všetkých našich hráčov, aby mali dostatočný počet tých minút a zápasov, tak sa bude hrať aj tá nižšia Zlínska liga. To isté bude aj v mladších žiakoch. Dlhodobo máme dva týmy v LF-kách, taktiež v prípravke. Takže celkový počet na túto sezónu bude 19, keďže aj holky budú ženské mať dva týmy, teda budú mať Ačko a Bčko, kedy budú hrať prvú a druhú ligu. Takže ten počet v klube zase zrastol. A čo sa týka iných akcií, tak samozrejme je tam nie úplne náborová, skôr výberová akcia Tryout, ktorá toho roku splnila viac než nábory, ktoré sa delali doteď. A v podstate do každej kategórie, a to starší žiaci, dorastenci a juniori, došli až 5 až 8 hráčov, ktorí sú šikovní v regióne a nie je to tlačené, že by sme chceli niekoho na silu ťahať, ale ak sa niekto chce posunúť ďalej, chce to robiť súťažne, chce to robiť závodne a nemať to len ako krúžok, tak sa posunul k nám. A teda určite chceme pokračovať v kempoch, ktoré výborne delají Matej Koňážik, Honza Vondřejc, ako to organizujú. Ja bohužiaľ na to nemám čas, keďže mám svoje civilné zamestnanie a nestíham sa tomu venovať, takže to by som rád ich za to pochválil a popohnal, že to robia fakt skvelo a vymýšľajú aj aktivity mimo florbal a je to fakt úctyhodné, lebo vymyslieť aj mimo florbalové aktivity nie je sranda a fakt tento rok prečil všetky očakávania. No tak to bylo spousta nějakých plánů a věcí, co se budou dít na všech frontách. Můžu jenom pogratulovat. A dál se zeptám, jak vnímáš vztah fanoušků a klubu? Máš nějaké nápady, jak přilákat na tribuny nové tváře? Určite. Samozrejme, tým, ako bude poskladaný ten mužský káder, tak verím, že to bude lakadlo, i keď zase budeme ako keby vo vyhnanstve v Otrokovicích, keďže nemáme v Zline urobenú halu Prumku, na ktorej sme doteď hrali a tam vždycky bolo strašne veľa tých divákov a asi prvýkrát v živote som zažil takú veľkú atmosféru, kedy sme postupovali z divíze do národky a teda bohužiaľ minulá sezóna nebola tak atraktívna, ale chápem, že dochádzať za florbalom do Otrokovíc a ešte keď ten káder bol oslabený o nejaké odchody, tak to nebolo úplné lakadlo. Ale čo vlastne pripravujeme do sezóny je pre našich fanúšikov, tých verných, ktorých sú fakt super a tí najvernejší chodili s bubnami aj teď, hlavne rodičia od našich mládežníckych kategórií, za čo im ďakujem. A máme pre nich pripravené grafiky, tričiek, mikín a rôzneho toho textilu, ktorý môžu nosiť hrdo na zápasoch, či už pri mládežníckych alebo aj mužských, zároveň aj tí, ktorí nemajú mládeži, tie decká alebo fandia tomu Ačku, tak si ich taktiež budú môcť zakúpiť na našom e-shope, ktorý samozrejme chceme vylepšiť,
chceme to dostať do takej vyššej úrovne, keďže sa chceme posunúť celkovo ako klub a k tomu patrí aj ten e-shop a to je vlastne aj taká trošku pomoc tomu klubu skrz ten e-shop a nákup tých našich produktov. Takže to je také, dúfam, že pre fanúšikov zaujímavé. Jo, to zní to skvěle. No a na závěr, děkuji za ty odpověď, a na závěr nás čeká lví rychlovka, tak moc se jako nerozmýšlej, rovnou odpovídej, co tě první napadne. Trenér nebo hráč? Už trenér. Gól nebo asistence? Asistence. Vítězství o gól nebo demolice 12-1? Určite víťazství o gól. Trénink s dětmi nebo s dospělými? Tréning s deťmi. No a pozor, nakonec. Zlín nebo Slovensko? To je ťažké, ale odpoviem jak Igor Timko, Zlín je môj druhý domov. Okay. Moc děkuju, Dane. Dane, moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání, že jsi přišel. Je opravdu skvělé mít v klubu člověka, který to bere srdcem, ale zároveň přináší i jasnou představu o tom, co by se mělo dít v tom klubu a kam by měl směřovat. Přejeme ti štěstí v nové roli a hlavně spoustu energie, protože u Lions se rozhodně nezastavíš. No a vám, co nás posloucháte, díky, že jste s námi. Sledujte náš podcast a sociální sítě, ať vám nic neuteče ze Zlína, ze světa Zlín Lions. A mějte se lvovsky a zase příště. Dane, děkuju. Ja ďakujem taky. Měj se krásně. Díky. Ahoj. Čau.